Aký to má všetko vôbec význam? Najskôr pôjdeme do Ružina, potom do Dečína. Pripadá mi to ako nejaký smutočný pochod. A hlavne, čo s tým môžem ako advokát urobiť? Vôbec nič. Pořád ešte jde o to, aby ste v tomto kluku nenechal samotného. On v tom predsa nebude sám. No a vás.